Košičania, dajte im góla. Tento rok konečne titul vyhráme, dvíhame vlajky, šály nad hlavy a všetci spolu spievame. La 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 la. Teraz košická presilová hra. No a košické presilové hry majú mimoriadnu kvalitu, čo sme teraz videli už po pár sekundách. Čičania vyhrali vhadzovanie a opäť to majú rozostavené a teraz je to už gól!